Burleskná tanečnica, vizuálne založený človek, mám rada zvrátený humor, neustále rada sa učím nové veci. Zatím som na to neprišla a myslím si, že zmysel života ani neexistuje, je to neustále hľadanie. Závisť. Krásny pocit a taká neurčitá vec, ktorá asi nie je večná, bohužiaľ. Nie, nemám to povolené. Neustále si to hovorím. Život je krásny, všetko je krásne okolo, všetko je inšpiratívne. Úchylku? Rada chodím doma nahá. Ja som docela taký emočný typ, takže plačem pri filmoch a plačem pri hádkach, plačem kvôli láske, plačem docela často, bohužiaľ. Ja milujem darčeky, ja mám zo všetkých darčekov radosť. Môže ich byť veľa. 30 drepov, vždycky sa ráno nalíčim a bohužiaľ popri tom kontrolujem aj e-mail, ja mám telefón v ruke, čo je hrozná vlastnosť. Pamätám si svoje sny, dokonca som raz chodila aj psychologičke, ktorá s nimi chcela pracovať, ale nikdy som si nebola schopná zapisovať, takže s nimi nepracujem, len ich proste prežívam dosť naplno každú noc. Na láske a no myslím, že aj na svojom publiku, na potlesku. To je skoro motto môjho života, respektíve to používam, alebo hovorím si to úplne pri každej show, proste buď tu a teraz a prezentuj ten moment, takže pre mňa veľmi zásadná vec a veľmi ťažko sa to aj praktikuje v živote. Nejakú tanečnicu alebo akvabelou, ja som vždycky chcela vytvárať niečo pekné pre ľudí a vlastne som bola vždycky taká trošku sebestredná a chcela som, aby sa tí ľudia na mňa pozerali a obdivovali ma. Tak 60%, 70%. Mám čo zlepšovať. No určite by som si aspoň prijala, aby ste mali takého kandidáta, alebo mali sme takého kandidáta, ako máme na Slovensku, pána Kisku. Toho docela rešpektujem a páči sa mi, ako inšpiruje a podnecuje myšlienky v ľuďoch. U mňa nie. Určite áno. Už sa to stalo, takže áno. Na niektoré áno, na niektoré áno. Napríklad dvojčky a pád dvojčiek, na to verím. Nepripadá mi to ako konšpirácia, je to dokonca celkom podložené. Na to, čo sa tvrdí, verím tým konšpiráciám každopádne. Pozerám na nejaký seriál, ležím pri telke, jem sladké. No, veľa. Tak ja neviem, 30-40 asi, hej? Neviem. Jo, áno, trpím najviac, zistila som to nedávno. Myšičky sú celkom zlaté zvieratá, ale ja fakt sa ich normálne bojím. Keď sú voľne v pohybe, tak mám slušnú fóbiu. Okúsavam si nechty a sa spod hýbem ako teraz. Ježiš, ja som zbierala kartičky hokejistov, znie to bizarne, ale fakt to tak bolo. Ja som sa vždycky snažila vyrovnať nejak bráchovi, takže bizar, ale tak. William Dafoe, Mads Mikkelsen, nemám rada takýchto hercov charizmatických. Určite inteligencia je pre mňa viac sexy ako niečo fyzické. Taká hlúposť ľudí, alebo aj, že v dnešnej dobe si všetci myslia, že môžu robiť všetko a neprenechávajú to učeným ľuďom, profesionálom. Môj život je šílený čin.